Ďakujeme. Ďakujeme veľmi pekne. Prajeme vám príjemný dobrý večer, aj vám, milí televízni diváci, a ideme na to. Česi o sebe radi počúvajú, že sú v niečom naozaj výnimoční. Podľa rôznych štatistík sú Česi najplešatejším národom a chovajú najviac psov na počet obyvateľov. Najnovšia štatistika ich však zarmútila. O prvenstvo v rebríčku pornohviezd na milión obyvateľov nedávno prišli po tom, čo ich predbehlo Maďarsko. Bratia Česi, súcitíme s vami a dnes budeme kondolovať o chvíľu v tomto zložení. Pani Olga Feldeková a pani Samotrnka, Tomáš Hudák a Marian Leško. Chudáci. No, chudáci. Ako, ja som najprv chcel vtipkovať o vlasoch u Čechov, ale som zistil, že ako to vyzerá, není tam veľmi z čoho robiť žarty. Ale ty si dnes ostrihaný. Áno, áno. Áno, ja som už z tých, ktorí keď prídem ku Holičovi a vravím, že mohli ste mi pristrihnúť vlasy, sa opýta, ktorý. ale čo chcem povedať je, že ale keď už sú tí teda Češi tým najplešatejším, alebo jedným z najplešatejších národov v Európe, tak viete, jak sú u nich teraz oficiálne, úradne vedené blchy? Ako bezdomovci. Okrem toho, že sú Česi plešatí, majú ešte jednu veľkú prednosť. Radi cestujú, aj teda psov majú radi, ale radi sa fotia. Ja viem takú príhodu, ktorá sa naozaj stala. Jedna česká rodinka sa vybrala do Austrálie. Syn, dcéra a dvaja manželia. A prišli na kraj Buša, tam z Austrálie, a videli skapatého klokana. Tak ho nadvihli, každého jednu tú pracku dal jeden, on pán, pani druhú pracku, prehodila mu cez krk kabelku, v ktorej mala všetky doklady, aj peniaze, a poprosili dcéru, aby ich vyfotila. A keď dcera cvakla fotoaparátom, ten klokan sa strašne zlakol, zatriasol sa a utiekol aj s tou kabelkou do muša. A ona vtedy kričala, plakala tá pani a kričala, nač ti to bude, klokane, nač ti to bude. Ale hovorila, už by sme nemali viacej cestovať, lebo náš papagaj by nám to neurobil. Len aby sme nezanedbali aj tú tému, že prišli o to prvenstvo v pornopriemysle, pornohviezdách. No, mne sa páči na Čechoch, že oni aj v tejto oblasti dokážu uplatniť taký výchovný moment. Lebo raz tam vzniklo hnutie, aby účinkujúci v tých pornofilmoch nepoužívali vulgárne výrazy, aby rozprávali spisovne a podľa možnosti aj štilisticky správne, jednoducho, aby viac mysleli na to, že porno pozerajú najmä deti. Ja neviem, ja som naivná, ale ja myslím, že pri porne sa nerozprávať. Olinka, netreba to pretáčať hneď na tú akciu. Predtým sú ešte dialógy. To má príbeh. Mne neleze do hlavy, že prečo to porno v Čechách už nemá taký cvenk, že čo tí ľudia zistili, že si môžu zasúložiť mimo kameru lacnejšie. Ale nie je problém. Ale možno v Maďarsku chcem byť sprostý. Možno v Maďarsku ide sám pán predseda vlády príkladom, lebo to je najväčšia proputinovská štetka v Európe. Čo to ľudia robí iného? Vieš, ak to hovorili o Clintonovi, a myslím si, že to platí aj na Orbána, keď to nerobí prezident so ženou, robí to s krajinou. Ja vám úprimne poviem, mňa už títo Maďari fakt srdia, lebo
Moja teta, keď ja som bola malá, moja bystrická teta Irma už vtedy hovorievala, len sa nafukujú a pritom majú holúriť. No keby tá vedela, kam to dotiahli s tom holúriťou, nie?